Ahojte, vítam vás v 3. trimestri 3. ročníka Univerzity pre moderné Slovensko v cykle prednášok Inovácie pre lepšie zdravotníctvo. Dneska s prednáškou číslo 4, ktorej názov sa volá Nastal čas učiť sa od holandských majstrov. Najprv si ale povedzme, čo je to European Health Consumer Index. Je to rebríček, ktorý vydáva Health Consumer Powerhouse zo Švédska. Posledné hodnotenie z roku 2012, je to prvé po 3 rokoch, hodnotí sa tam zdravotný systém 34 európskych krajín a víťazom v roku 2012 sa stalo Holandsko, čím obhájilo svoje predchádzajúce víťazstvo. Čo tento rebríček hovorí? Tento rebríček nehovorí to, že holandský zdravotný systém je najlepší na svete, hovorí o tom, že holandský systém je najpriateľskejší spotrebiteľom a pacientom. Autori rebríčka hovoria: nastal čas učiť sa od holandských šampiónov, ako budovať efektívne zdravotníctvo. Aký model zdravotného poistenia uplatňuje Holandsko? Holandsko je prvá krajina sveta, ktorá konzistentne uplatňuje model Allana Endhofena o tzv. Univerzálnom poistení v prostredí manažovanej konkurencie v súkromnom sektore. Čo je to vlastne tá manažovaná konkurencia podľa Allana Endhofena? Je to nákupná stratégia s cieľom získať maximálnu hodnotu pre spotrebiteľov. Kľúčovú rolu hrá tzv. Sponzor. V prípade Holandska je to štát, ktorý musí na to, aby manažovaná konkurencia dobre fungovala, splniť 5 podmienok. Poprvé, definovať pravidlá spravodlivosti. To znamená, aby každý mal možnosť kúpiť si za férovú cenu zdravotné poistenie. Vybrať participujúce zdravotné poisťovne. To znamená, kto a za akých podmienok môže vstupovať na trh zdravotného poistenia. Manažovať proces prepoisťovania, to znamená, za akých podmienok sa dá medzi jednotlivými zdravotnými poisťovňami a ich produktami prestupovať. Vytvárať cenovo-elastický dopyt. Znamená to, aby spotrebitelia sa sami rozhodovali a za svoje peniaze, aký produkt si chcú kúpiť, ale zároveň, aby tam existoval tzv. Príspevok sponzora. To znamená, aby všetci ľudia si mohli kúpiť zdravotné poistenie. Po piate, manažovať selekciu rizika, to znamená vytvárať férovú konkurenciu, férovú súťaž, napríklad cez veľmi sofistikovaný systém pre rozdelenia rizik. Predtým, než prejdeme k samotnému Holandsku, ešte dôležitá vec, čo nie je manažovaná konkurencia. Manažovaná konkurencia nie je voľný trh. Je to o vytváraní pravidiel preto, aby trhové sily mohli fungovať v nejakom definovanom prostredí. Manažovaná konkurencia nie je o hodení ľudí na trh, aby si našli poistenie. Práve naopak, ten sponzor štát musí vytvárať také podmienky, aby každý si mohol zabezpečiť to zdravotné poistenie. Manažovaná konkurencia nie je deregulácia. Je to o nových pravidlách a o definovaní takých pravidiel, pri ktorých manažovaná konkurencia fungovať môže. Po štvrté, nie je to o redukcii kvality. Manažovaná konkurencia je o podporení spotrebiteľského rozhodovania, o podporení výberu a o rešpektovaní preferencií spotrebiteľov. Aké sú základné princípy zdravotného poistenia v Holandsku? Každý je povinný si kúpiť individuálne súkromné zdravotné poistenie so zákonne predpísaným základným balíkom od súkromnej zdravotnej poisťovne. Zároveň v Holandsku platí, že zdravotná poisťovňa je povinná akceptovať každého poistenca v tzv. Komunitnej sadzbe poistného a bez vylúčenia krytia na základe existujúcich predispozícií. Nemôže teda selektovať poistencov na základe rizika, ale musí zobrať každého.
Ako fungujú zdravotné poisťovne v Holandsku? Sú to súkromné obchodné spoločnosti, môžu dosahovať zisk. V roku 2012 v Holandsku fungovalo 26 poisťovní. Podotýkam, že Holandsko má približne 16 miliónov obyvateľov, čiže je to zhruba trojnásobne väčšia krajina ako Slovensko. Týchto 26 poisťovní ponúkalo 59 produktov a 4 najväčšie holdingy majú 90% trhu. Najväčším hráčom je Achmea, ktorá má 32% trhu. Pre zaujímavosť podotýkam, že Achmea je zároveň vlastníkom zdravotnej poisťovne Unión, ktorá pôsobí na Slovensku. Tak, v čom si zdravotné poisťovne v Holandsku konkurujú? Výškou nominálneho poistného, teda koľko ľudia platia, produktami, teda aké produkty tie zdravotné poisťovne ponúkajú. Výsledok je, že v roku 2012 1 milión poistencov zmenilo svoju zdravotnú poisťovňu, to je približne 6% populácie. Ako funguje zdravotné poistenie v Holandsku? Takže najprv, zamestnávateľia platia 7,1% zo mzdy do tzv. Fondu zdravotného poistenia. To predstavuje zhruba 49,5% všetkých zdrojov. Štát platí za deti. To predstavuje zhruba 5,9% všetkých zdrojov, opäť do toho Fondu zdravotného poistenia. A teraz príde tá inovácia. Každý poistenec, ktorý je starší ako 18 rokov, musí platiť nominálne poistné do svojej zdravotnej poisťovne. To má objem zhruba 44,6% všetkých zdrojov. Zároveň z tohto Fondu zdravotného poistenia prebieha tzv. Kompenzácia rizík. Tá kompenzácia rizík je dôležitá práve kvôli tomu, že v zdravotnom systéme Holandska existuje to komunitné poistenie a povinnosť poistiť každého, takže zdravotné poisťovne s tzv. Chorším kmeňom musia byť za tento kmeň kompenzované. Podobný systém funguje aj na Slovensku, s tým rozdielom, že Holandsko má mimoriadne sofistikovaný systém kompenzácie týchto rizík. Zdravotná poisťovňa potom platí poskytovateľov. Ešte je tu jeden veľmi dôležitý element na to, aby každý si mohol kúpiť to zdravotné poistenie, teda aby fungovala tá spravodlivosť, tak zhruba 1/3 populácie dostáva kompenzáciu od daňového úradu, aby si to zdravotné poistenie mohli kúpiť. Čo je teda to nominálne poistné, o ktorom sa rozprávame? Poprvé je to inovácia, ktorá reaguje na potrebu angažovania spotrebiteľa, jednak do výberu a jednak v oblasti citlivosti na cenu. Po druhé je to platba, ktorú platí každý Holanďan, teda nad 18 rokov, a, čo je veľmi dôležité, to rozdiel medzi cenou produktu a príspevkom sponzora, čiže toho štátu v zdravotnom poistení. Tu si to môžeme aj znázorniť. Teda predstavme si cenu produktu toho zdravotného poistenia, že je 2885 eur za rok. Podotýkam, sme v Holandsku. Zároveň existuje ten príspevok sponzora, teda to, čo dáva ten štát z verejných zdrojov, teda dáva, to sú tie odvody a dane, ktoré vyberá od ľudí, ten má výšku 1598 eur za rok. A toto nominálne poistné, to platia poistenci zo svojich súkromných zdrojov a je to rozdiel medzi tou cenou produktu a tým príspevkom toho sponzora. Priemerné nominálne poistné v Holandsku je na úrovni 1287 eur ročne. Ako sme už spomínali, na to, aby každý si mohol kúpiť takýto produkt v cene toho nominálneho poistného, existuje kompenzácia, to znamená zhruba 1/3 populácie čerpá kompenzáciu na to, aby si mohli kúpiť produkt zdravotného poistenia
a tá priemerná výška kompenzácie bola 662 eur za rok. Ešte jedna poznámka, berte prosím tieto čísla ako približné a sú ilustratívne na to, aby sme zhruba chápali, ako systém funguje. Aká je výška nominálneho poistného v Holandsku? Takže ako sme spomínali, priemer nominálne poistné je 1287 eur za rok, najnižšie nominálne poistné je 1110 eur za rok, najvyššie bolo 1350 eur za rok. To je mesačne zhruba 100 eur. Otázka pre vás, milí študenti, aký je váš mesačný náklad na mobil? A čo spoluúčasť? V holandskom systéme existuje povinná spoluúčasť, to znamená, každý jeden poistenec prvých 350 eur za rok musí zaplatiť z vlastného vačku, to platí pre rok 2013, a potom existuje dobrovoľná spoluúčasť, ďalších 500 eur za rok, opäť to platí za rok 2013. Platí veľmi dôležité pravidlo, čím vyššia je spoluúčasť, tým samozrejme nižšie to nominálne poistné. Lebo ten poistenec preberá ako keby vyššie riziko na seba. Tak, konkrétne príklady produktov. Pohybujeme sa v koncerne Achmea, v poisťovni Agis, takže vybral som dva produkty. Jeden sa volá Pro Life Basis Police, druhý sa volá Take Care Now Internet Basis Police. Toto porovnanie mám vďaka Majke Pohrovej, ktorá robila jednu analýzu ohľadom nominálneho poistného. Cieľová skupina. V tomto produkte je to kresťansky orientovaný produkt, ponúka kresťanské materstvo, paliatívnu starostlivosť. Na druhej strane, tento Take Care Now je orientovaný na mladých ľudí, všetko beží na webe, online, ponúka online zdravotníctvo. Rozsah, krytie a benefity, samozrejme podotýkam, to je nad ten základný balík. Napríklad v tomto produkte sa neuhrádzajú potraty, neuhrádza eutanáziu ani zmenu pohlavia. Ale napríklad tento druhý produkt ponúka prístup do všetkých holandských nemocníc bez preautorizácie. Preautorizácia znamená, že nie je nutné tzv. Schválenie toho, či ten človek do tej nemocnice môže alebo nemôže ísť. Cena produktu, tento ProLife Basis Police 108,25 eur za mesiac, tento Take Care Now 99,67 eur, ale ak pri tomto produkte si človek zoberie maximálnu spoluúčasť, tak cena sklesne z týchto 99 na 78,84 eur mesačne. Čiže tu vidíme, akým spôsobom fungujú produkty pre rôzne cieľové skupiny, aké ponúkajú rozsahy krytia a ako tá cena reaguje na spoluúčasť. Zhrnutie. Holandsko je víťazom European Health Consumer Index za rok 2012. V Holandsku funguje systém manažovanej konkurencie podľa vzoru Allana & Hofena. Princípy. Každý je povinný kúpiť si zdravotné poistenie od súkromnej zdravotnej poisťovne a so zákonne predpísaným základným balíkom. V Holandsku existuje 26 zdravotných poisťovní, ktoré ponúkajú 59 produktov. Konkurencia funguje na úrovni ceny a na úrovni produktu. Nominálne poistné, to je rozdiel medzi cenou toho produktu a príspevkom sponzora, medzi tým teda, čo stojí tá poistka a medzi tým, čo prispieva štát z daní a odvodov. Priemerné nominálne poistné je 1287 eur ročne, minimálne 1110 eur, maximálne 1350 eur ročne. Spotrebitelia sú v takomto systéme citliví na cenu, reagujú na to, ako sa menia podmienky na trhu zdravotného poistenia. Povinná a dobrovoľná spoluúčasť má vplyv na cenu, opäť nominálneho poistného, a čo je veľmi dôležité, každý sme rôzni. Ľudia sú rôzni a tie produkty
reagujú na jednotlivé preferencie jednotlivých ľudí. Toľko k holandskému systému. Učme sa od holandských majstrov. Na budúci krát si povieme o tom, aké platobné mechanizmy existujú v zdravotníctve. Na dnes sa s vami lúči Peter Pažitný. Ahojte.